a nemám neviem čo, ale je to fajn tú odvahu nabrať sem tam a hlavne dievčatá, nemali by sme byť na seba také prísne. A robíme si to často samé, že sme také kritické, lebo čítame ženské časopisy. Prečo si to robíme, dievčatá? Prečo si to kupujeme? Že si to kúpíš, aby si sa cítila lepšie, hej, potom si to prečítaš, tam sa dozvieš, prečo sa máš cítiť zle. Proste nikdy nebudete vyzerať ako tie ženy na titulke. Nikdy. Ja keď som bola na titulke, tak ani ja nikdy nevyzerám ako ja na titulke. Chápete? To tak je proste, to je princíp. A navyše tam píšu úplné kráviny, napríklad, neviem, či ste to čítali alebo poznáte, že ceruskový test. Ceruskový test, hej, to je o tom, že ak chcete zistiť, či máte dokonalé prsia, tak sa postavte nahé pred zrkadlo a pod prsník si dajte cerusku. Ak tá ceruska vypadne a prsník ju nezakňaví, tak áno, máte dokonalé prsia. A ja sa pýtam, je tu taká? Je tu taká a je staršia ako 12 rokov? Ja som kojila 2 deti a tam udržím peračníky. Keď sa naserem, tak školskú tašku. Nie je, že my si to aj vymýšľame, hej, akože moje prsia sú úplne v pohode, keď mám ruky hore. Ale koľko tak vydržíš chodiť, vieš? Alebo milujem ich, keď ležím vo vani, hej? Vtedy idú hore. Vtedy krásne. Potom keď začnem vypúšťať vodu, tak je to smutok. Ale no, každopádne sme na seba, dievčatá, prísne. Prežívame ťažko napríklad starnutie, áno? Je to rozdiel, ako to prežívajú muži, ako to prežívajú ženy. Bežný muž po 50 sa zobudí, kúkne do zrkadla, pohľadka sa po brúšku a povie si: som zrelý. Vy, dievčatá, po 50-ke? Pozrite sa do zrkadla, pohľadkate sa po brúšku a poviete si: som v riti. A stane sa to zo dňa na deň. A pritom naozaj sa to stane úplne každému. Ja som si to minule uvedomila, som pozerala nejaký film. Musel byť naozaj starý, lebo Zdena Studenková tam ešte mala vrásky. Deje sa to každému, meníme sa proste. Zo dňa na deň večer lahneš do postele, proste ideš spať jedna pevná šuhajda. Ráno sa zobudíš, maluješ si oko, ale viečko sa už nevráti. Umývaš si zuby a už je tu vlna. A vieš, že mladosť sa odplavila, áno? Vieš, že to je presne ten deň, že áno, doteraz som môjmu mužovi bola verná, lebo som chcela, a odteraz mu budem verná, aj keď nebudem chcieť. To sú tie chvíle. A ja som ináč bola skôr nutená, keď to začalo, to starnutie fakt, že zo dňa na deň, a muž ma chcel potešiť, tak mi kúpil poukážku do estetickej kliniky.